Poradca predsedu vlády Slovenskej republiky Eduard Chmelár reaguje na frašku, z ktorej sa stalo odovzdávanie ďakovných medailí prezidentkou Zuzanou Čaputovou. Čaputová opäť arogantne rozdelila spoločnosť v téme, v ktorej ju mohla elegantne spojiť. Zuzana Čaputová sa evidentne rozhodla do posledného dychu a do poslednej minúty vo svojom úrade rozdelovať Slovensko. Pri príležitosti 20. výročia vstupu Slovenskej republiky do Európskej únie ocenila 28 osôb ďakovnými medailami. Sú medzi nimi nielen tí, ktorí sa priamo podielali na integračnom procese, ale aj tí, ktorí vraj iným spôsobom podporovali integračné úsilie a zaslúžili sa o šírenie európskych a mierových hodnôt. Voči tomuto oficiálnemu zdôvodneniu nemožno nič namietať. Keď sa však pozrieme na zoznam ocenených, zistíme, že Čaputová si opäť urobila zo štátneho ceremoniálu súkromnú párty pre progresívcov a vybraných kamarátov. Nad niektorými ocenenými zostáva rozum stať. Vyzerá to tak, že najprv sa vybral ocenený, až potom sa mu vymýšľalo zdôvodnenie ocenenia. Veď čo povedať na medailu pre Rada Geista za jeho články o Európskej únii, že mu ju vybavil jeho kamarát Ivo Štefunko? A zdôvodnenie pre Magdu Vášariovú? Za to, že ako veľvyslankyňa vo Varšave vraj významne prispela k tomu, že nás Polsko podporovalo vo vstupe do EÚ a NATO? To je vtip? Nemali by sme oceniť potom všetkých veľvyslancov v európskych krajinách za ich štandardnú prácu? Kariérna diplomatka Katarína Balážová ktorej príčinením silnila inak plitká podpora verejnosti pre naše členstvo v NATO? Ako prosím? Vedia v prezidentskej kancelárii, že pred vstupom do Severoatlantickej aliancie bola väčšina obyvateľov proti a tri štvrtiny obyvateľov požadovali referendum? Významná sociologička zatajili, že v prvom rade poradkyňa Zuzany Čaputovej Olga Ďarfášová ktorá vraj zohrala nezastupiteľnú úlohu pri tvorbe strategickej komunikácie pred vstupom Slovenskej republiky do EÚ a NATO? Neuveriteľné, za čo všetko sa dá na Slovensku dostať štátny metál. Miroslav Vlachovský sa za pár mesiacov vo funkcii ministra nemohol pričiniť o nič. Tak sa mu vymyslelo, že ako poradca premiera Zurindu sa aj on pričinil o vstup do NATO. A prvý raz v živote som počul, že počas druhej dzurindovej vlády, keď bola lavica v hlbokej opozícii, bol Peter Weiss vraj poradcom podpredsedu vlády Pála Čákyho pre referendum o EÚ. No u neho ma už neprekvapí nič. Ale nebuďme malicherní. Nech pre mňa za mňa dostane medailu aj Anton Špelec Ostrostrelec. To, čo ma na tejto maškaráde zaráža a znechucuje, je fakt, že prepitujem hlava štátu, neuznala prínos nikoho z opačnej strany politického a názorového spektra. Ak bol vyznamenaný Béla Bugár za rozhodujúci politický postoj v podpore integrácie Slovenskej republiky do európskych a euroatlantických štruktúr, varí takýto prínos možno uprieť opozičným stranám, ktoré sa významnou mierou pričinili o vydretý úspech referenda o vstupe do Európskej únie? Veď za neho kampaňovali všetci, aj HZDS, dokonca aj KSS. A ako je možné obísť rozhodujúcu úlohu prvej Ficovej vlády pri vstupe do Schengenu a pri zavedení eura? Ako trápne v tejto súvislosti vyznieva medaila pre Ivana Korčoka, ktorý v tom čase plnil iba politické zadanie Roberta Fica. Prosím, ani sa len nepokúšajte šermovať kontroverznosťou Roberta Fica či Roberta Kaliňáka. Je varý menej kontroverzný Mikuláš Zurinda? Čím si on vyslúžil medailu za vytrvalý a neoblomný politický postoj? Tým, že sa arogantne neohľadal na akési pre neho vtedy nepodstatné medzinárodné právo? A že má zodpovednosť za bombardovanie Juhoslávie a vťahnutie Slovenska do koalície ochotných Iraku? alebo tým, že doslova rozkradol fungujúce strategické podniky. Veď prezidentka ocenila dokonca aj tých, ktorí hrubými chýbami pri vyjednávaní o vstupe do EÚ spôsobili, že Slovensko si vyrokovalo oveľa menej výhodné podmienky pre polnohospodárstvo ako Polsko či Maďarsko. A že sme podláhli tlaku na zbytočné odstavenie elektrárny v Jaslovských Bohuniciach, čo musela neskôr nastupujúca Ficová vláda sanovať, do stavbou Mochoviec. Inými slovami, Zuzana Čaputová ocenila tých, ktorí nás takmer ožobračili a nazvala to tým skutočným vlastenectvom, tou skutočnou oddanosťou našej krajine. Ako smiešne vyznieva ocenenie za šírenie mierových hodnôt pre takých gangstrov ako je František Šebej, Rastislav Káčer či Milan Ježovica, ktorí nikdy neboli ničím iným ako vojnovými štváčmi. Je šokujúce a hanebné, že osoba, ktorá bohužiaľ ešte stále zastáva funkciu prezidentky republiky, odmieta uznať integračné zásluhy najvýznamnejšej časti politického spektra. Bez smeru, ale aj bez iných vtedajších opozičných strán by nikdy nebolo úspešné referendum o vstupe do Európskej únie, ktoré prešlo len o chlb a bol to už vládnúci smer, ktorý dostal Slovensko do šengenského priestoru a eurozóny. A hoci som nikdy nebol priaznivcom vstupu do NATO a rozširovania tohto vojenského paktu vôbec, oceniť nejakého novinára za jeho propagandistické článočky a nevšimnúci levý podiel Pavla Kanisa, ktorý proti vôli členskej základne strany demokratickej lavice presadil jej orientáciu na Severoatlantickú alianciu, je jednoducho primitívne ignoranctvo. Zuzana Čaputová opäť potvrdila, že ani pri takom významnom výročí, ktoré by malo byť zdrojom hrdosti a štátnej jednoty, nedokáže prekročiť svoj tieň a s nadhľadom a nadstranicky oceniť prácu všetkých zložiek slovenskej spoločnosti. Je to výraz jej ľudskej a politickej malosti. Potom sa už ani nečudujete, čo na takej slávnosti robili jej progresívni kamaráti Hojsík a Valášek alebo generál bez vojska Macko. Nemám chuť viac rozoberať túto neúprimnú a zlúženú. Táto spoločnosť je taká rozbitá aj vďaka nej. Hoci na začiatku slubovala, že chce spájať, všetkých oklamala a v tomto poslaní totálne zlyhala. Chápem, že progresívci sú z nej nadšení. Ale ľudia si ju nezvolili na to, aby naplňala ich stranickú agendu, ale aby bola hlavou štátu. Tou skutočnou sa nikdy nestala. Už nech je z tohto úradu preč a nech je výstrahou, že čo si také v prezidentskom paláci už nesmieme nikdy dopustiť.